Dobré ráno, deti. Dnes je 13. decembra a ja zo svojho stromčeka pozdravujem všetky ľudsky, ktoré majú dnes sviatok. Vonku je minus 10 a tak premýšľam, koho by som dnes navštívil. Au! A toto je zasa čo? Trafila ma akási snehová guľa. Aká guľa? Ja vôbec nie som snehová guľa. Len som sa cestou zamotala ako si do snehu. A bola to pravda. Zrazu z tej gule začali vykúkať okáre. Potom trčať ruky, potom nohy a nakoniec červený premrznutý nos. Ako posledná vec, ktorú som zbadal, bola metla. Jej, tak to si mala hneď povedať, že si Ježibaba. Ale prosím ťa, nie som Ježibaba. Nemám veľký nos ani nechty na rukách, aha. Tak to si? Som Lucia a idem povymetať všetky kúty v detských izbách, kuchyniach, spálniach, obývačkách a vôbec vo všetkých miestnostiach v dome. Tak ty si teda upratovačka. Pozrel som sa na ňu zblízka. Ešte to. To by som musela mať mop, vedro, jarpúr alebo iný čistiaci prostriedok. A mám? Musel som priznať, že nemám. Tak potom si z nejakej súkromnej firmy a poslali ťa, aby si upratovala tam, kde sú lenivé deti, mami, ockovia a iní dospelí, ale majú tam vedra a čistiace prostriedky. Zamračila sa a dala si ruky v bok. Nie si ty nejaký popletený? Ho, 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 zvýšil som hlas. Mňa nik urážať nebude. Prr, nezdá sa ti, že už si veľa dovoluješ? Som adventníček mimochodom a podľa mňa som dosť múdry. Keby si vedela, koľko kníh som už prečítal. A od svätého Mikuláša som sa pred pár dňami čo to dozvedel. Chodím popod okná, keď sa deti učia a počúvam múdrosti, ktoré im do hlav sypú pani učiteľky. Vymenúval som. Dobre, dobre. Už sa toľko nezlosti. Malo dievčatko, teda ľudská rukou a dodalo. Tak zrejme si ešte nepočul o tom, že 13. decembra chodia po svete Lucie. V ostatné dni nie? Ja som Lucku stretol aj včera, aj predvčerom. Zamudroval som. Ale áno, no ak mi prestaneš skákať do rečí, tak sa dozvieš, prečo sa to tak hovorí. No dávaj. Prekryžil som si ruky a začal som počúvať. Bolo to kedysi veľmi dávno, keď ešte na ulici nesvietili pouličné lampy a večer sa rýchlo zotmelo. Vojaci strážili vonku ľudí, aby im zlodeji nevzali niečo a kraj zakázal vychádzať po zotmení von. Kto by porušil tento môj príkaz, povedal, pôjde do väzenia. Lenže v meste bolo veľa chudobných ľudí, ktorí potrebovali pomoc. Hoci jeden ocko s maminkou aj so svojimi deťmi sa snažili celý deň roznášať týmto smutným a chudobným ľuďom chlieb, nikdy to nestihli. Ach, dnes bude hladných ešte 10 rodín, vzdychal ocko a premýšľal, ako by to mohol napraviť. Tam, kde sú ľudia smutní, tam sú smutné aj domy. A tam, kde zasa majú jedlo a vedia, že iní na nich myslia, tam sa vráti radosť a odíde všetko zlo. Hovoril si len tak, sám pre seba. Ja by som šla aj po tme. Potiahla ho za rukáv jeho dcerka Lucka. Ešteže to, pristihnú ťa vojaci a vieš čo povedal kráľ? Viem. Ale kráľ povedal, že trest dostane len ten, kto bude chodiť po tme. A keby si mi pomohol, tak by som mohla chodiť po svetle. Teraz večer a po svetle?
čudoval sa ocko. Bolo by to jednoduché. Oblečím sa do bielých šiat, lebo tie v tme najviac vidieť. A ty mi prosím sprav na hlavu veniec. A na ten veniec môžeš dať 4 sviece a tie mi budú svietiť na cestu. Do rúk vezmem košík s jedlom a môžem ísť. To je nápad, potešil sa ocko a hneď sa pustil do práce. Okrem toho, kto by už dával do väzenia dieťa? Keby stretli jeho v bielom a so zviečkami na hlave, to by už bolo iné. A možno by si o ňom mysleli, že je to nejaký duch a utekali by kade ľahšie. Alebo by si pomysleli, že sa zbláznil. Ale keď stretnú ľudsku... O 2 hodiny bolo všetko pripravené. Ľudska vykročila z domu s 2 plnými košíkmi chleba a iných dobrôt. Keď ju vojaci zbadali, nepovedali ani slovo. Možno preto, že sa aj troška báli, alebo preto, že ľudsku aj rodičov poznali a vedeli, že robia dobré skutky. Dievčatko navštívilo chudobných a prinieslo do ich domov radosť a lásku. Už nemuseli byť hladní a vedeli, že nie sú sami. Vždy sa vo svete nájde niekto, kto im pomôže a kto sa o nich postará. No, a aby sa na to nezabudlo, dodala ľudka, ktorá sedela pri mne na sviatočne vyzdobenej jedličke. Tak odvtedy chodí Lucia, keď je v kalendári Lucie, teda 13. decembra, na zem a vymetá všetky kúty, aby v nich nebol hniev, zlo, smútok, strach, ale aby si ľudia spomenuli, že sa môžu s inými rozdeliť a priniesť do ich života svetlo lásky a radosti. Fíha, to mi je teda novina. Tľapol som rukami. Takže dnes je výnimočný deň. Som síce adventníček a nie ľudská a ani metlu nemám, ale za to sa s niekým môžem rozdeliť a priniesť mu do života niečo pekné. Presne tak, usmialo sa dievčatko v bielom. Ale prepáč, teraz sa už musím ponáhľať. Ľudia ma čakajú, veď vieš, že na Vianoce nechce byť nik smutný. Viem. Zamával som teda odchádzajúcemu dievčatku a zaumienil som si, že dnešný deň bude pre mňa, ako sa to vo svete ľudí hovorí, in. Urobím ho krajším nielen sebe, ale aj niekomu z ľudí. A možno to práve budete vy. Skúsite posunúť dobro ďalej? Nezabudnite, tam, kde je dobro, je aj radosť. A radosť rozdávaním rastie.